Ja čekám na Simu, mala by za chvíľku skončiť, čekám hneď rovno tu pred jej školou a začala taká vec v Sydney, čo sa volá, že Vivid Sydney. Je to kvázi, poviem vám to asi ja, lebo ona aj tak nevie, je to, že audiovizuálna show pre umelcov, kde sa podporujú nejakí lokálni speváci alebo hociakí iní umelci. Funguje to vlastne tak, že vlastne po celom meste sú rôzne, nazveme to stanoviská, miesta po centre Sydney a na každom tom mieste je niečo iné. Ukážeme vám viac vo videu, nevidel som ešte veľa, že čo je tento rok. Minulý rok to bolo fakt pekné, ale prvé, čo ideme, tak to je vlastne hneď tuto v parku. Volá sa to, že Dark Spectrum a nemyslím si, že to je niečo výnimočné, je to skôr len ako tiež vizuálne hudobná skúsenosť. Úplne nejaký preklad, keď do toho chcem dať. A malo by to trvať cca nejakú polhodinku, ale oni tam odporúčali, aby si na to ľudia dali minimálne hodinu. My to máme zabukované asi za 10 minút, takže dúfam, že si ma príde na čas. Nemáme ho veľa. Skúsime vám z toho niečo natočiť. Skúsime pobehať čo najviac. Už teraz je 8 hodín a vypína sa to po 10, pokiaľ viem. Aj vysvetené je opera, celý most. Nepobeháme asi určite všetko, ale pobeháme aspoň tie najbližšie veci, čo sa dajú. Neviem ma nájsť. Ľudia. Ty poď sem! Ona asi nevie, že koľko máme času, ale bude ešte vyjednávať. Kam ideme? Už som skoro zlomila nohu práve. Kam ideme? Na svetilka. Nevieš, ako sa to volá? Vivid. Nie. Vivid sa to volá. Vivid je tá celá akcia, Simonka. Tak čo viem, do jakého Ja už som to tunela? vysvetlil, ty aj tak nevieš. Aj to som povedal. A vieš, čo mám vedieť ja? Na to mám frajera. Prechody to sú ako v starom metre. To je Jakubo sa živle. Akože vyzerá to mega cool. Aj neviem, čo je vlastne počuť. Páči sa, Simonka? To nie, nevyvídaj to tu pekné. To my sa to aj nepotrebuje. Je Vivid, aha. To sú, aha, ja som nevedel, že to je vlastne tu. To sú sedačky. A neviem, či by nemali napodobňovať vlny. Fakt? Aha, my sa hýbu naozaj. Chceš skúsiť? Nejako bude vyskúšať. Si človek na tróne. A máš tam company. Máš kamošku? Si to nejako nehybe, miláčik. Máš veľkú riť. Ťažký si. Som s tebou, takže trpezlivosti mám dosť. Women. A všetky ostatné sa hýbu, len tá tvoja nie. Bola sa to vedľa teba. Ide si ma vyskúšať. Nevládze už. No, všetko máme zlé zadky. Naše zadky nefungujú na tieto stoličky, takže nevadí. No, baba nám to vysvetovala, že dvaja si tam musia sadnúť, aby sa to postavilo. Nemôžu tam všetci sedieť naraz, lebo tam je proste nejaký tlakové čidlo. No, proste. Ale to je jedno proste, či ja, alebo si má, ani jednému nám to nešlo. No, máme zlé zadky. Hej, a nevadí, presúvame sa, toto bola asi v podstate prvá vec, čo sme pozerali zadarmo. Aha, to je krásne. Musím, no hej, sme akurát v prístave, kde som kedysi robil, kedysi 5 rokov dozadu. A ideme teraz k opere, keď je všetko zhasíné o 10, tak aby sme ešte niečo stihli. To je nejaká LED obrazovka. A to je hrozne pekné, jak všetky tie lode v tom prístave. Vieš, že by ideme? Vysvietené. Tam
Ukáž? Hneď viem. Tam. Tu? Tam. Chcete ísť na Vivi, tak sa pripravte na to, že budete veľa chodiť. Je to ďaleko, ako všetky tieto výstavy alebo tie expozície sú dosť ďaleko od seba. Chodíte sa hore-dole. Reálne tma je o 5 alebo 5:30 už. Keď vyrazíte o nejaké 6, to začína, za 4 hodinky pobeháte väčšinu. Aspoň minimálne väčšinu, čo je tuto, ako je opera. A ako sme my tuto v Darling Harbour, pobeháte väčšinu. Yes. Pokiaľ nemáte priateľku, vtedy trvá všetko dlhšie. Vieš, čo je super? Že keď ja ti poviem, sa natočilo, keď idem pekne dole schodami, mám tam pekný výhľad nie. Ale keď tu proste sa schodami, tak to ma natočíš. Hej. Už sme boli unavený. My sa rozhodli, že vlakom. Ja som unavená. Bolí ma nohy, ja mi všetko proste už momentálne. Úplne mám kúry pod očami. No, stihli sme to, len tak za 15 minút zatvárajú a prišli sme akurát k opere. Hneď vedľa stanice je tu prvá vec, to vám ukážeme. Ďalšie premietanie. Tak ty keď sa ráno zobudíš. Dámy a pánové. Akože je tu strašne veľa ľudí. Ak je niečo, čo mňa musíte vedieť, je, že neznášam davy. Proste ja nenávidím ľudí takto, keď je milión ľudí pokope. Ja mám chuť proste všetkých. Nestíháme vôbec. Nestíháme, klasika. Tu ľudia doprava, doľava, to tým, že tu sú toľko národností. Každý iné proste pravidla cestnej premávky. Proste musíte sa potočiť, no. Mne sa páči, že by ste naplánovali toto video, že to natočíme dneska. A jak nestíhame, reálne máme 5 minút na to, aby sa dostali na ten najdôležitejší spot, a to je vlastne pri operu. A premietanie na opere. Na opere, akože na scény opery. A mám taký pocit, že to ideme tam a vypneme. Vypnú to. Aha, nie, ešte to je on. Aha, to nám to hneď natočíme. Ideme. Stihli sme to. Takže tesne, ale stihli. Ono sa to asi každý deň, no mení sa to pravidelne. My sme to mali možno trošku viac naštudovať. Akurát čo sme hovorili, že čo nás mrzí jedna vec, tak vlastne tuto medzi operou a medzi mostom bude taká dronová show, lenže tento rok to vyšlo asi iba na 5 show a začína to, asi je to 8, 9, 12, 15 jún, nejak tak. No a my vlastne 7. letíme domov na dovolenku. Čože, ale dobré, ale... Áno, tešíme sa domov, ale rád by som videl aj tú dronovú show. Nevadí, čak budeme tu o rok. Ale bude to pekné určite. A mne sa viacej takéto svetielka. Svetielka. Nie svetielka, ale takéto premietanie asi viacej páči ako nejaké drony. Veď drony, to je aj na Slovensku sú drony teraz. To už je také vzácne, nie? Toto je oveľa krajšie, takéto proste premietanie. Je to pekné, ak máte na to veľa času. A ešte vyšlo celkom pekné počasie, že nie je zima, nefúka, takže tu nie sme premrznutí. Celkom sa proste snažia takto v zime vytiahnuť proste ľudí von. Nie mínus, nie je sneh. A tak austrálska zima je väčšinou presne taká, že ľudia sa sťahujú, alebo chodia na dovolenky, proste idú mimo Sydney. A to je taká nejaká, proste je to atrakcia, aby prilákali či už turistov, ale aj celkovo domácich von. Keď nevypojí, tak možno asi skúsime zbehnúť. Najbližšie? Máme minútu pri operu, no. Popravde, odpadne mi ruka za chvíľu. Ahoj, mami! Sme... Ja som slepa, majú tam jedlo? Ideme sa napapať? Nie, doma budeme jesť. Paprčky! Ty ma neľúbiš. Poď. Sadli sme si ešte sem pri operu, alebo pod operu. Je tu zima. S Jakubom máme úplne neteplotné. Počujte, toto len tak načrtnem. Ja chodím doma asi ešte stále, že v kraťasoch, tričku, s tým spodnom prádole. Hej, ale na to mám tepláky ponožky. Sime som kúpil také pončo a Sima chodí v ponči a má na sebe tepláky, tričko
a že na to pončo by si dala mikinu a má hrubšiu perinu ako ja. No, chceli sme vám to takto ukázať, že asi ako to vyzerá. Ja som to zažil minulý rok, bolo to pekné, ale bolo to šialené, lebo spoločnosť, pri ktorú pracujem, tak vlastní tuto dva najväčšie bary, čo sú hneď pri opere. A pýtali sa ma, že či by som im tam nešiel pomôcť. Na pár služieb išiel som a potom som povedal, že už nie, ďakujem. To množstvo ľudí, čo tam máte a nebaví vás, to je vám zima. Ale tak, čo sme chceli akože povedať k tomu vývidu, je, že nestihli sme všetko. Ukázali sme, čo sme mohli. Nemáme toho času veľmi veľa, keďže ideme domov, ako sme povedali. Ale budúci rok toho skúsime asi viac pobehať, viac voľného času. Takže, a asi vám to prestrihneme. Boli sme tu pár dní dozadu minulý týždeň a dávali sme také, tiež sme z toho točili také videjko a v pláne bolo, že pôjdeme na druhú stranu mosta a tam vlastne bola tiež takáto nejaká svetelná show. A vlastne tým, že aj sme to nestihli, lebo som ja pozrel zlé časy, moja chyba, ale... Priznal chybu. Ale vlastne potom sme si uvedomili, že aj tak je vývid a ono tu bude toho kopec a vyhodili sme peniaze vlastne za podobnú vec. Ešte to bolo drahšie a neviem, či to zrovna bolo lepšie. Simonka už nemá k tomu čo dodať. Ja som taká unavená, ja by som takto tu teraz... Unavená, hladná žena. Ja takže... proste, takto by som takto len pozerala sa a tu by som chalovala niečo najradšej. Nemáme sa doma. Takže je čas ísť domov, keď je hladná. Áno, ja už som taká bez slov potom. Inak akože mi huba ide jedna radosť, ale... Je čas. Je čas. Prišiel. Takže no, asi niečo takéto budeme točiť, nejaké videá zaujímavosti, čo tu sú. Asi to nebudú vždy úplne takéto nejaké turistické veci. By som povedal, asi by sme... tak nejak kombinovať nejaké zaujímavosti, nejaké miesta, taký obyčajný život aj. Hej, že obyčajný život, ukázať aj takéto veci, čo sú možno pre niekoho... A tak ja si myslím, že celkovo to Sydney také proste zaujímavé, aj tá Austrália, tu je toho strašne veľa. Je toho strašne veľa. A dá sa fakt aj potestovať, máme auto, tým pádom vieme si, aj keď má nejaký voľný víkend, alebo aj proste celkovo nejaký voľný deň, vieme vybehnúť niekam. A tým pádom... Je to tu proste iné, celkovo je to zaujímavé podľa mňa pre každého. Pre nás je to zaujímavé, lebo tak sami to tu ešte nepoznáme až tak a treba to tu trošku procestovať. Hej, skúste vysvetliť niekomu, že ste zo 40 000-ového mesta a to mesto je 9. najväčšie v krajine a budú na vás len tak pozerať, že... Ako áno, zlé víc teda, hej, aby si... Odkiaľ to som. Takýto asi nejaký by mal byť content, budeme to miešať, aj niečo takéto, aj potom nejaké aktivity, čo máme obidvaja. Možno vám si ma natočí, ako prvýkrát pôjdem na jogu. Ešte bol super. Dobre, asi nebudeme predbiehať. Ďakujeme za pozretie. Áno, ďakujeme. Ako sa to hovoríte, subscribe, like, všetko tieto. Tak, ak máte nejaké otázky, tak napíšte do komentáru. Sme zvedaví. Ďakujeme. Čaute. Pa. Si ma bezdomovec. Povedal som jej, že budeme veľa chodiť, že ju budú boleť nohy. Ale vyzerajú pekne, nie to panočky. Áno. Máme tu aj predstavenie, ale to ste už videli.